týchto chlapcov voláme moderní gladiátory, lebo to, čo uvidíte, skutočne sa vyniká niekedy až ľudskému chápaniu, akú silu majú. Držíme palce, zatieskajte im ešte raz, obrovský potlesk. Takže ďakujem, nech sa páči. Tu vidíte rozcvičovať sa najsilnejšieho muža Európy, Rafaela Kobilaža z Polska. Zatlieskajme Igorovi. Pripravený? Nám zostal v Istambule, skoro nám neprežil ten... ten výbuch, ktorý tam bol. A Igor Petrík, a poďme na toho, pozbuďme nášho Slováčiska, najsilnejšieho muža Slovenska, do neho prišla pozbudiť manželka, aj dve krásne dcery. A rátajte opakovania, pretože vy, vážení diváci, ktorí uhatnete, dostanete krásnu cenu. Odmestvil. Je to tam, vážení diváci. Pán rozhodca dáva hlís. Teraz budeme ticho, počkáme na štart. Ešte. Hop! A majú tam, dole! Tak ideme, vážené dámy, vážení páni, skúsime. Preloženie, máme ho. A teraz. Hop! Tam je, výborne, dva opakovania. Poďte spolu. Hop. Dajú na seba, hop. To je ona, teraz hore. Hop! Máme ju. Uchyt. Teraz rozsota odpískal. Preloženie a ideme spolu. Hop! Majú dole. Prvé opakovanie. Druhé, tento šlabe, hop, výborne, najviac pozbudie tamto malé diecko, poďte ľudia, zobudme sa, potrebuje vás, hore, tak, výborne, zase hore, kriáci, spolu, preloženie, a Prendeku pokračovať, že teda zdvihne aspoň nejaké opakovania, ako je ho zvykom. Keď sa to nestalo, nebol ešte pripravený, nevadí, prepážme mu to. Privítajme ho potleskom! Rafael Kobilaž! Verím, že pršať nebude tento mraz vytrhne. A nezomokneme, pretože ozaj prišli najsilnejší muži zemekule. A chceme si ich vychutnať. A vy, ktorí ste ešte, vážení diváci, áno? Záper, Rafael, pozbudíme, Rafaela. My na chvíľočku prerušíme, vážení diváci. A v druhom prestele prša sa tešíme na vás. Slovaňte sa aj k nám dostanú, môžete ísť sem. Ešte 20 sekúnd. A za chvíľočku budeme pokračovať, pretože to je malá prehánka. A Slováky aká? Charašo? Dá, oči, mne pán Rehoz. Devočky, Charaše, krasivie? Oči. Ako budeme takým spôsobom aj podporovať to naše typické ovo. Sledujte jeho pohyb a ideme. Naloží ju a tlačí, hop, prvá, dole, výborne. Drhá, naloží a tlačí, hop, spolu, dole. Toto bolo pozbudovanie, dávaj. 30 sekúnd. Má polovicu za sebou, hop. Nedal ju po preložení, teraz ju zatlačí, hop. Nie, 3. Ešte 20 sekúnd. Dobre, koniec, kvalitný výsad svoju disciplínu. Vyskúša úky, čakáme na medzinárodné rozhodnutie teraz. No niekto vidí. Zatlačí to, pomôžte mu. Nedal, ešte raz. Hore, nie,
mali to také polovičné pokusy. Dobrý chlap, ale ja chcem, poprosím vás, zatlieskajte im všetci, obrovský potlesk, ale všetci, pretože všetci im zatlieskajte, to je neuveriteľné, ten kufor má 170 kg. Ja idem na pódium a chcem zažehnať chlapcovi, sa mi darilo neskutočné, neskutočné. Držím palce. Aké sú to ťažké mŕtve ťahy, čo sú to mŕtve ťahy, vidím tu aj trojbojára z majstrovstiev sveta, pána Ovčonku. Ovčonka, ktorý sú bol so mnou na majstrovstvá sveta, ktorý mŕtvych ťahov dáva. Ďakujem mu do sila, zatlieskajme Afričanovi. Časový limit skončil, takisto je časový limit na túto disciplínu. Z medziludských hranic medzi Slovenskom a Ruskom pozbudzovať, jeleme! Pod, hej, silnejšie! Pozrite sa na ten výkon! To za kratší interval ako za jednu minútu. To nie zajde. Poďte s ním. Nech vidí Brazílii. A tu sú tu skvelí ľudia. To je ono. Pozrite, aj on s tým beží. Beží s tým. Ešte. Viacej. Už Amerika funguje. Už Amerika je zvládna. Ukáž na to. Ešte mu mám to. OK. Super. Zdravení kratšie. A ide. To máme už za listo. Pozrite sa. Testovanie. Uvidíme, jasné, ten je asi najlepší, vyhodný, super, dva viacej, magnézia, aby sa mu nešmykali ruky, stráca si ten čas, ale dobrý, budem dobrý ruky, viete, pozrite sa, výborne, pomáhajte mu, Peťo je náš Slovák, pomáhajte, Peťo, vyní to, opravíte, žbrejte, pretikári si musia obrovský pozor na to, aby kúpor nedostal na nohe, lebo z toho sú veľké úrazy. Znova magnézium do ruky. Peťo, ešte to dokážeš, ešte urobíš aspoň pár metrov. Uky, dolo. Tri, zajde, všetci. Poďte, výborne. Ešte nie je za mieto, pár metrov je tam. Dobre, Paolo odpískal, že začali sme súťaž na 14. Ramsla, trvaj. Je to pre neho, nie je jeho silná disciplína, takže bude posúvať asi po metrov, alebo po centimetrov. Nie si. Vys, aj výzor. Poďte, skam do hľadu. Pomôžme mu! Teraz! Tak, odpískaná disciplína. Technicky mu to na konci nevyšlo. Môže ho to stať nejaké miesto. Je pripravený. Uchyt a uchyt. Podrek, povek. A ideme. Do pensamita najrychlejší. Udostný silný. Lokáka sa pomôže. Hop! A ideš. Hop. A je cieľi, je tam. Povedz, aké to bolo teraz na tej disciplíne. Say to us. What's hard, no? I think this is good weight. In Poland, lots of time in competition is farmers bigger. But I'm happy. I think I will.
strašne ťažký rám, sám o sebe má 170 kg, čiže zrátajte si váhu, každé dievčatko 55, rám 170 kg, čiže koľko budú na chrbte nosiť naši silní muži. Pozrite, ktorý bude víťaz svetového pohára a ktorý pretekári postúpia do ďalšieho kola svetového pohára. Čiže na chrbte má koľko kilogramov a ideme do cieľa a zatlieskajme, vážení diváci, zatlieskajme tomuto výnimočnému úsobi. Hamza Prunov. Pripraví sa Peťo Rekenes, Anna Verhár, Hrihorovský Ivan, Mendoza Sevčo. A naspäť, áno Hamza, naspäť a zatlieskame. Hamza zabehol. Vážení diváci, ste skvelí, ste vynikajúci, ste vynikajúci, a poďme pozvúdime domáceho pretekára, Peťo Rekenej! Áno, Peťo Rekenej, kročík za kročkou, časový limit 1 minúta, Peťo to dokáže, a ak mu začne státe, ideš, Peťo, ideš, zabez! Ideš! 20 sekúnd! 20 sekúnd! Peťo Rekenes! Áno, vážení diváci, meniame metre, centimetre, vážime kilogramy, tento švárny šuhaj z Južnej Afriky. Pripraví sa Ivan Hrihorovský, Sergio Mendoza, za Ameriku z Brazílie a zatlieskajme, áno, áno, dodajme mu energiu, dodajme. Je to tam, áno, pojde, pojde do cíla náš, pozvudíme, áno. Vydrž, vydrž. Poďme do toho, áno, ešte mu zatlieskajme. Posledné metre. Viete, vážení diváci, že títo silní muži z ostatných svetadielov prekonali rôzne časové pásma. Len v Afrike časový posun 12 hodín, v Uzbekistane 6 hodín. Je pripravený profesorovi Mendozovi z Ameriky Petri Igor, slovenský pretekár. A už to tu máme, tlieskame Ivankovi nášmu kamarátovi Zuzorovi. Im dobre a vám, slečna. Výborné, vybrali sme to najkrajšie, čo tu hniezdo máte. Zatlieskajme im. Áno. Toto odpovie Brazílka z Ameriky, najsilnejší muž Južnej Ameriky. Do cieľa zatlieskajme Amerike, Južnej Amerike. Zvesli si to srdčo vyvážne. Ideme do toho! Áno! Takže zrátali sme to, koľko to má kilogramov, dievčatka. Koľko? Sergio Mendoza z Brazílie, dajme mu energiu, zatlieskajme mu. Áno, vážení diváci, pretože sem k vám sa silní muži radi vracajú. Veľmi radi vracajú, pretože vy si to zaslúžite. Slovákovu, kde práve je do prvej tisíny, na tisíny dyniakým na... Áno, tlieskajme! Idurovi Petríkovi! Slovensko! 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 Igor Petrík nesmie! Ako sa cítite? Super! Igor Petrík!
ktorí chtěli. Ďaká vášmu potlesku, dodali jste mu energie a už to máme akož nad na sympatický priateľ. Čo poviete, pripravte sa na odpoveď, lebo Juro Jánoši, za chvíľočku sa vás to bude pýtať. A toto je on! Akož nad! Akož nad! Poďme do toho! Ano, je v cieli. A tam vás aj rytky boli, a čo ti chlapi s vami háču? Hore, dole, že? Ale vy si to, dievčatka, zaslúžite. Vydržte, dostanete masáž na zadoče. Akoša nadá! Akoša! Ungária, Maďarsko, Stojano! Áno, Akoš! Rafael, chystá sa dohovor s medzinárodným rozhodcom. Ticho, prosím! Teraz! Standujeme! Dnes je 390 kg! Pozerajte sa, kudne to prechádza na smete, ukladá bremeno, vyjao znova. Z tejto strany muži, všimnite si krásne poprsie našej mladej dámy, ale preniesite svoju pozornosť na Rafaela, prichádza do kraja. A Pavlovi rozhodne prejdený čas so zapisom do štartov do... Dobre, vidíte dvojitú bandáž v hornej časti chrbta, v krížovej oblasti. A Volodymyr ide, pomôžte mu! Ešte, pomôžte mu! Hladný súťaž, otáča sa, bola to rýchla otočka. Babi sa tam dohovárajú, na tých hlavičkách, myslí sa im dobre. Vidím druhý krásny deko, to nezaujíma. Ešte sa, pomôžte mu, teraz mu pomôžte, teraz to má do konca. A je to neprevrátil nám Babi. Áno, vy čo poviete? Mladý pár na Duchaní, včera ste trénoval. Dobre, ale nie je to na priglašenie na trénovaní. Očiť krasivo je miasta, spočúvať. Zatrieskajme mu, áno. To je druhá súťažiaca, tretia. Skandujeme, pán Rozboril, poďte do toho. Pán Rozboril, poďte do toho. A je to tu, je to prenesenie ťažkého bremena. Vidíte to, kde inklinuje náš súťažiaci. Tie samé mladé dámy a takto ich chce prenášať. Pozrite sa, rve, to je spis posledných síl. Nie si až gmejte, tleskajte mu, je úžasný. A je v cieli, je tam. Sú to sekundové záležitosti. Hop, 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 Kaj! Ešte jedno, poď, dávaj!
Ej, žlutý krás! Ho, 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 ho! Napíraně, stojí, ho! Ještě, narysuj ho! Máš ho! Ajde, první, výborný! Toto by je veľa opakování! Druhý, dobre! Čistý štýl, třetí, dobre! Igor Ivorský rozbíja kamion, nestále mu
Trochu tempo, hop, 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 větší potlesk, on potom zrychluje viac, drobší, dáme tu dálnu, a je tu. Švédský, rusínský, rusnácký, davaj, davaj, a jdeme, víc, teraz, hop, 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 davaj, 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 hop, davaj, viac mu tleskajte, ľudia, veď on pohodre viac ako my všetci. Ešte pozerá lano, ktorý môžeme ťahať. Tak Hanza, rozbehni to, keď to rozbehneš, už to ide ľahko. Ľudia ti tam tlieskajú, niektorí nie, niektorí na to kašľú, ale Hanza, Aziat, veď tento ťahá, už je to skoro pri mete, pomôžte mu, ešte, je tam, majú. Zabrzdili sme kamión, kamión ide naspäť. Tak, a ideme! Igor, poď! Pozbudujte ho! Pozbudujte ho! Dnes to pozbuduje viac! Igor, už si primete! Danu! Tak, určite to bude úžasný čas. Ja už by som chcel, aby prišiel ako... No jedno slovičko, nie také zlé, ako bolo minulé. Ľubím vás. Ľubím ma! A ja jeho. Dobre, Igor, výborne! A je to tu, disciplína začala. Pre Náďa Akoša, aj on keď ho naštartuje ten kamión, je to relatívne dosť, potom ľahké len udržať v tempe. Aj keď to má rovného rozhodcu, dalo ešte vo väčšom napätí ako súťažiaci. Teraz poprosím práve teraz Kýtko. Začíname! Poďte, poďte ľudia, toto je poslední súťažáci. Ide k mete, viac, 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 ešte. Metu má, majú. Tak, výborne. This is not my friendly discipline, but this is not so bad. I win, I give result is okay, I'm happy. Nie je to jeho obľúbená disciplína, ale dalo sa na tej disciplíny vyhral v Brazílii. Na svetovom pohári silných mužov Nestvel World Cup 2016 sme videli 5 náročných disciplín. Úvod patril k dvíhaniu 140-kilovej kvády. Najnáročnejšou disciplínou bol asi mŕtvý ťah s automobilom, ktorého váha činila 350 kg. Preverila úchopy a chrbty našich svetových borcov. Diváci mohli vidieť ťahanie kamióna, nosenie 160-kilových kufrov alebo nosenie superiorka, kde boli usadené 4 krásne ženy z Nestvilu. S výkonným pretekárom sme veľmi spokojní, máme krásne tretie miesto Igora Petrika, takže gratulujeme víťazovi Rafalovi Kobylažovi z Polska a tešíme sa na budúci rok.